Ahojte, máme tu druhú časť videa, v ktorom sa budeme venovať duseniu. Povedzme si najprv, čo to dusenie je. Dusenie je vlastne cudzí predmet v našich dýchacích cestách. Pri deťoch to môžu byť rôzne hračky a pri dospelých nejaké kusy potravy. Vo videu, ktoré sme videli predtým, sme mali scénu, kedy sa chlapec dusil potravu. Teraz si ukážeme správny postup, ako v 4 krokoch postupovať pri dusení. Prvý krok, povzbudzujeme postihnutého, aby stále kašľal, pokiaľ sa mu dá. Tak, výborne, kašli ešte, super, skúsi ešte viac kašľať, vynikajúce. Pokiaľ je kašľ neefektívny a nepomáha, ideme na druhý krok. Druhý krok sa volá tzv. Gordonov úder. Je to úder dlaňou medzi lopatky postihnutého. Postihnutého si jednou rukou chytíme za hrudník a druhou rukou ranou dlaňou 5 krát udrieme do stredu medzi lopatky. Pokiaľ sme neboli úspešní v druhom kroku, čo je Gordonov úder, ideme na tretí krok a to je Heimlichov manéver. Heimlichov manéver sa vykonáva tak, že poprosíme postihnutého, pokiaľ vládze, nech sa postaví. Dominantnú ruku dáme do peste, pesť dáme na pupok, druhou rukou zatlačíme na tú pesť a stláčame brucho zhruba po 45 stupňovým uhlom smerom nahor. 5 krát. Raz, 2, 3, 4, 5. Pokiaľ v treťom kroku ani Heimlichové manévre neboli efektívne, vraciame sa opäť ku Gordonovým úderom 5 krát. Po 5 Gordonových úderoch opäť opakujeme 5 Heimlichových manévrov. Pokiaľ sme neboli úspešní ani pri opakovaní Gordonových úderov a Heimlichových manévrov, postihnutý pravdepodobne už bude strácať vedomie. Postihnutého si uložíme na zem. Pokiaľ nebol efektívny kašel, neboli efektívne ani Gordonové údery, nebol efektívny ani Heimlichov manéver, nebolo efektívne ani opakovanie týchto dvoch krokov, pravdepodobne pacient upadne do bezvedomia. Keďže mozog už je dosť dlhú dobu neokysličený, pacient upadá do bezvedomia a po krátkej chvíli do zástavy obehu. Kedysi sa učilo, že sa vykonávajú Heimlichové manévre aj takto. Vedecky je dokázané, že stláčanie hrudníka vytvára oveľa väčší tlak na dýchaciu sústavu ako stláčanie nadbrúška. Preto sa už v dnešnej dobe neučí stláčanie brucha, ale už sa ide rovno na KPR. KPR u postihnutého, kde vieme, že zastava obehu bola z dôvodu toho, že sa mu upchali dýchacie cesty, začína 5 úvodnými vdychmi ako pri topiacom sa. Je tam možnosť, že prekážka, ktorá mu uviazla v dýchacích cestách, keď sa nedá dostať von, tak ho možno pretlačíme vdychmi niekde dnu. Isto sa pýtate, že či to nie je problém, keď tú prekážku zatlačíme ešte ďalej. Nie je to problém, pretože plúca máme dve. A keď nám prekážka uviazne v dýchacích cestách nad rozdvojením priedušiek, pri 5 úvodných vdychoch pri KPR-ke je šanca, že prekážku zatlačíme hlbšie, to znamená, že nám vklzne do jednej z priedušiek, čím nám síce zapchá jednu stranu plúc a druhá strana plúc bude stále dýchateľná a s jedným funkčným plúcom vie človek prežiť prevoz do nemocnice, kde už to lekári vyriešia. Nezabúdajme na to, že pred samotným začatím KPR je veľmi dôležité zavolať tiesňovú linku. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa vám toto video páčilo, že vás niečo aj naučilo. Nezabúdajte však na to, že video je super, ale určite treba ísť na kurz a všetky tieto veci si treba reálne vyskúšať na figurinách a pod dozorom inštruktora. Dúfam, že sa vám moje video páčilo a nezabúdajte ďalej sledovať môj kanál. Poprípade mi napíšte do komentára ďalší tip na nejaké video, v ktorom vám opäť ukážem, ako postupovať pri podávaní prvej pomoci. Ja sa s vami lúčim, ďakujem za pozornosť, ďakujem aj môjmu figurantovi, ktorý bol veľmi trpezlivý a ochotný a tešíme sa na vás na budúce. Čaute a nezabúdaj, aj ty dokážeš zachrániť život.